To je mašina. Normálne, cítme. To ktorý geňo tu parkuje s tým nenormálnym farom rovno pred nami, he? No, ten geňo som ja. Peter, Peťo. Ja som Miki. Dáš sebe dáco? Nedám si nic. Musím robiť. To bolo akože po česky? Mám tu totiž to niečo, čo sa dostalo sem k vám. Ako si omylom jeden list. Aký list? No list, ktorý niekto omylom hodil do vášho PO boxu. A čo by v tom liste akože malo byť? V tom liste úradné povolenie na prevoz jednej mojej podnikateľskej aktivity z Košíc sem k vám do okresu. Takto, Peťu, akože keď uprímne, tak jeden taký list tu máme, hej. Ale ten není pre tebe, ten je pre nejakého Vajdu, chápeš tomu? No ja som Vajda. Aha. Náš nový sused. Vajda. To som si hovoril, ako je krásne opálený. Som sa pred týždňom vrátil z Madagaskaru. Z Madagaskáru, hej? Takže teraz už len čekať, kedy še dováľa, jak privalová vlna ostatné opalené. Madagasťanie, co?